some morning. Aby sa všetci kresťania žijúci v manželstve usilovali o príkladný rodinný život, aby vnímali deti a muži ďalej, prosme Pána. Aby zákonodarcovia prijímali Rádio Košice bude dokonca naživo vysielať. Dáme sme maratónu mieru zajtra medzi 28 a 1 hodinou. No a poďme sa pekne vrátiť k tomu, čo tu prebieha dnešný večer. Naozaj veľká vďaka. DJ Topi sa nám predstavil ako prvý DJ v rámci DJ Sparty Rádia Košice, ktorú môžete počúvať každý piatok po 22. všetkých frekvenciách Rádia Košice, od Vysokých Tatier až po Užhorod, od 611 Bandejov, proste takmer na samom východe.